Nazdar ľuďkové, vítajte v ďalšom videu. Sme tu v Cheap Car Repair. Neviem, či som dobre prečítal, moja angličtina nie je dokonalá. Sorry za môj hlas, lebo som ešte teraz chorý. Tak, preto to tak aj znie. No poďme sa na to pozrieť, vyzerá to jak polská hra. Je to vlastne, že Fušerák autoservis. Máme tu nejaké videjko na začiatku, parádne káry. Jeden Golf a druhá je Fiatka, tuším, že? Dobre hovorím. Oj. Tu sa nejaká nehodička stala. No, pozrieme sa na to. Môžu sa nastať, no, keď teraz videli ste ten bug. Iha. Víno, aha, beer. OK, to si tu necháme. Nič. Môžu nastať nejaké bugy alebo volačo, lebo je toto demo verzia ešte len, dobre. Aha. Fiatka naša. Pozrite na to, prázdne. Nevyzerá byť až taká rozbitá. Koleso tu. Dobre, poďme sa trošku pokúkať. Čo to tu máme? Dvere. Neviem otvoriť. Dobre. Nevadí. Ten bicykel. Priznajte sa, kto jazdil na takom. No. Čo chce? Gitovanie. Zo zeleného zafarbiť. A toto. Vypolírovať. Nie je problém. Nie je vôbec žiadny problém. Kde sa ide do toho domu dovnútra? Ten dom nemá vchod, ľudia. Ako normálne len z jednej strany. Dvere. OK. Tu nie sú dvere, pozri. Toto nič. A to tiež nič. Ale dobre, no. Asi niekde cez strechu, alebo neviem. 1997. No, konečne už vieme. No, toto je naša dielňa. Máme tu nejakú tmu. Chcelo by to zapnúť svetlo. Aha. Ono, že mi to ukazuje, že? A tuto vzadu, kde zapneme svetlo. Akože to hýbanie tej kamery je celkom akože extrém. Ľudia, čo to horšie znášajú, tak budú mať s tým problém. Nedovracali z toho. OK, pick up tool. Dobre, čo mám o toto obrúsiť? Toto? Nie problém, kúkaj. Fungelovica. Čím sa viem skrčiť? Neviem sa skrčiť. Okay. C-čko. Vynikajúce. Ja pozri na to. To ešte trošku ostalo. To je tuto. Toto je neobrúsiteľné, pozri. Dobre, vynikajúce. Kámo. To budeš mať dobre drahé. Tak, to celé prebrúsime. Ako sorry chalani za ten lag, alebo aj devčatá, alebo čo ste všetci. Ale bohužiaľ je to len demo. Takže inak neviem pomôcť s tým. Skúsal som stiahnuť aj grafiku dole, ale nepomáha to. Takže musíme to vydržať takto, jak to je. Celú kapotu môžem ubrúsiť. No. Pardon. Máme obrúsené všetky miesta, ktoré boli hrcavé. Hej. Parádne to vyzerá. Ako motor má celkom čistý, nie? Pozrite. Že takto ešte súčiastky sa zvlášť dajú. Aha.
Skoro sa to podobá na Street Legal Racing. Určite ste už niektorí hrali. Čo, kúkaj, tá páka, aká fajnová. Papierik tu má. Ako nevyzerá to vôbec špatne. Ukáž kufor. Aha. Aha, že až takto. Wow. To je za mňa super. Toto sa mi ľúbi. No dobre. Ukazuje, že máme si zbrať spray. Scroll view. Aha, že vieme nastaviť, aha. Aj pozri, aké tu budeš mať krásne. Číka, z fungelovica. Jak nové, kámo. Vo výrobe ti takto dobre nastriekajú auto. Jak my. OK to. Easy Rider. Up. Merovku zapúkáme, všetko. Žiadny problém, nic si z toho nerob. Okno umiest si už sám. Za to nebereme zodpovednosť, za tvoje okno. Bohužiaľ. Musí si sa pekne takto. OK. Pozri. Keď už kapotu, tak celú nech je rovnaké. Nech si nevšimne ten rozdiel, že to je na hovno. Sorry, nie na hovno, ale profesionálne nastriekané auto, jasné. Veľmi profesionálne, ukážej slúpik, postrekneme trošku. Je toto celý. Ja. To nechce nastriekať. Je to asi ne. OK, máme celé. Dobre, s G-čkom takto jednoducho odhodíte. Že tu dole je na polírovne. Zdvihák, kliešte. Pick up. Kúkaj to. Aha. To nebude vyzerať tak zle. Čistá patika. Kúkaj to. Kámo. Možno také auto, že fú. Ale nespoznáš ho. Chlapec, nespoznáš to auto. Za toto musíme zobrať ešte príplatok. Ešte mu to aj takto vyleščíme dopodrobna. Dobre, idem na to, doleštím celé auto. No, ľuďkovia, máme autíčko hotové. Tuto nám trošku ostalo, ale však kašleme na to. Pozrite, aká patika. Jak sa leskne. Dobre, že vraj môžeme odovzdať auto. OK, všetko máme, pozri. Poliš, tuto ešte trošičku nám chýba, dočkaj. Dorobíme. Kaž? Takto. Paráda. To musí byť 100%. Kaž? Nie, dobre. Ber. Perfekto. Aha. Dobre. Čo to chce? Aj power? Čo je? Maybe to get from the bones. One pint. No dobre. Oho. Jak to mám prejsť? Aha. Takže takto normálne poodhádzovať dreva. Vynikajúce. Normálne som u suseda. A čo to mám robiť? Neviem to otvoriť. Find electric box. Není problém, sa tu pozerám trošku. Ty ktehľa. Vieš? Neviem to hodiť. Vieš? Neviem to hodiť. Škoda. Open. What the fuck? No dobre. Jednotka je zelená. Dobre. To mám čakať? Asi máme... Čo to je?
Aha. Že ja to musím stihnúť za ten čas. Pozri ti. Haha. Zelené. Červené. Žlté, modré. Dobre. Zelené. Červené. Žlté. Zelené, červené, žlté, modré. Perfekt. Hotovo? OK. Čakal som, že to bude zložitejšie, ale však to nebolo nič také zaujímavé. No dobre. Poďme naspäť k nášmu garážiku. Čo dá teraz? A teraz ideme robiť na našej Fiatke. Oh yeah. Dobre, vybrúsime celú, nie? Na kompletku. Fungel nové autíčko bude z toho. A teda čo chce do mňa, aby som celé auto prebrúsil? Asi áno. No dobre. Tak spravíme celé auto. No, ľuďkovia, máme obrúcené celé auto na kompletku. Netrvalo to dlho, nejakých 5 minút. Možno ani toľko. Máme si vybrať farbu. Green, red, beižová. Ale dáme naspäť do červeného, lebo by to vyzeralo. Takže teraz ideme pekne. Komplet nastriekáme autíčko. Kámo, aké pekné bude to auto. Tak toto farbenie je šikovné. Raz, dva spravené, pozri. Ak to chytíš doma tiež sprej, tak to vo flaške. Žiadna striekacia pištoľ, nič. Pekne. Farba sprej. A ideš, nastriekaš celé auto rovnomerne. Hej. Hlavne rovnomerne, pekne. Na kompletku. Vynikajúce. A ešte tuto dvere. Naša Fiatečka. Škoda, že to nie je rapidka, jak z toho hornej dolnej. Ja tam veľmi som ľúbil tú rapidku. Opa, toto okolo okna. Vizuál je dôležitý. Prvý dojem, že? Škoda, že tá pesnička je ďalej. Autorské, neautorské, toto. Práva, je mi to jedno. Máme tu ďalšieho zákazníka pravdepodobne. Customize time loader. OK. Čo to je? Individual elements. Ja si mám zobrať? Jo, takto, aha. To je asi nejaký pútač. Ty pána. Open. Name of the work. Antitech garage. Dáme si takto. New gratis spray paint your cigarette. Že vraj to môžeme nasprejovať. No to ideme vyskúšať. Skúsme dať modrú. Hneď to vyskúšame. No ukáž. Svedčíme. Aha. Vynikajúce. No pozri aj zozadu. Jak to vyzerá čisto novo, nie? Čo myslíš? Tým rúžovým to je perfektné. Pozri to. Kokos, jaký rozdiel? Že? A zahraj to.
Kámo, toto je také autíčko, že lusk. To normálne, že keby chceme predať, to môžeme predať za Lamborghini. Ale nie no, dobre. Asi nebudeme preháňať. Ale myslím si, že vyzerá to oveľa, oveľa lepšie. Keď ho takto pekne vypolírujeme. Pozri ten rozdiel. Badateľný. Takto to funguje aj v reálnom živote. Aha, že tam polírovanie nie je takéto jednoduché. Viem to. Pred dovolenkou som políroval naše auto a on sa s tým narobil fakt jak koň. Pol dňa v riti. Čo pol dňa? 2 dní. Ale zase vyzeralo to dobre. Ale viete len dokedy. Kým som nedošiel na prvú pláž v Chorvátsku. Potom už to bolo celé zadžubané. Ešte cestu celkom fajn. Hej. Cestu to polírovanie vydržalo. Len jasne, že keď to bolo napolírované, tak akože stačilo by ho umyť, hej. Ale zase umyť, vysušiť, hej. Kopa roboty, okná pretreť a podobne. Čiže to sa mi moc nechcelo, popravde. Predsa len človek je na dovolenku oddychnúť sa nerobiť. Či? Je to iné, keď ideš robiť nejaké video, hej, alebo nejaký vlog natáčať a podobne, že kvôli tomu si tam. Ale my vyslovene sme išli kvôli dovolenke oddychnúť si. No, za chvíľku máme aj toto hotové. Opolírované. Ale henta autičko vnútri chvíľočku ešte počká. No, už len zadok prepolírovať. Tip top, kámo, tip top. Snáď som nevynechal nikde. Opa. A keď hej, tak no bože. Perfekt, pozerajte ten rozdiel. Žužo. No, poďme sa pozrieť, čo chce táto tu. Tam padnem do jamy. OK, vybrať baterku. Môžem vybrať. Kam ju mám dať? Čakaj. Dáme starú. Ešte horšiu tam dáme. Perfekt. Pozri, funguje? Funguje. Brake fluid. Aha. Brake fluid máme. A tam je minimum maximum. Aha. Tak to je jednoducho. A ešte trošičku, ne? Pa. Presne dole hlavou. Vynikajúce. OK, mám to dať sem. Petrol. Ideme pančovať. Koľko tam mám dať? Á, 4 litre. Super. Voda, dobre. Strašný sme ty. Otvoríme pekne. To som zavrel vôbec. Už áno. Dobre, zoberieme našu zmes. Počkaj, koľko to chcela? Pozri, doprajeme, dobre. Tak všetko dáme. Jej.
To ovládanie je trošičku ešte taký nezvyk. Zavreme. Ľavé predné koleso chcela. OK. Jaká halus. Change, rear, left, front, rear. Zadné. Sorry. Aha. OK. Jak to dám dole? Ja potrebujem k tomu kľúč. Aha, že málo som mal vyťahnuté hore, OK. Chápem. Dobre, to ovládanie je trošičku čudné, že ako treba. Aha. OK. Ihý. Perfekt. Takto jednoducho. A spravím odťahuje, zľavím toto. Zaťahuješ, OK. Wow. Body little care. A tu mi ukáže, ktoré som mu spravil. OK. Vynikajúce. No dobre, čo mám tu ešte pozrieť? Fajn. Toto zavreme. Dáme dole. Zoberieme si to. Jebneme to sem na stôl. Dobre, tam to môže byť. Ideme jej zavolať. Všetko tip-top. Perfekto. No. Paráda. Čo? Talk with the next client. Dobre, pozrime ešte je tohto klienta. Čo to? Ježišmarie, to je dvoje auto. Wash the car, change fluid, part, fuel filter, alternátor. Pozrime sa na to. OK, wash the car. Ako vieme... Čo to je? Jaj, hadíte, že to je baterka. Som sa zlakol, že to má také hrdzavé to auto. A to má len špinavé. Fajnovo. Ešte, keď budeš mať čisté. Jo, máme hotovo. Umyté. A ty som rozmýšľal, čo keby sme mu niečo z toho ukradli z toho auta? No? Ja viem mu dať dole niečo z toho. To čo by bolo už? Filter. Wow. Fuel filter. Buy. A dobre, rovno to aj mám, alebo čo? Aha, že tu sa mi to doručí. OK. Je to celkom dobré. No. Osadíme, vynikajúce, čo to chce vymeniť. Aha. Tretí. Dobre. OK. Aha. Nemám kľúč v ruke. Ja musím mať v ruke kľúč za každým, keď niečo idem odšroubovať. Aha. OK. Dobre. Teraz teoreticky... Aha. Na dobrom mieste to je. OK. Nie som si istý, že to bude fungovať to auto ešte. OK.
Predpokladám, že zase si to mám kúpiť, nie? Či? Aha, že možno sused bude mať jeden. Poďme pozrieť. Možno sa nám podarí udrbať. Jasné, že sused má. Sorry, sused. Potrebal som ti alternátor. No. Naša Fiatka pekne. Začínam chápať, že v čom bude tá fušerina v tom aute. Perfekt. Kľúč. Priblížime si. Veľmi dobré. OK. Vrátime naspäť aj ventilátorík. Vrátime naspäť túto kokotinu. Kde som dal kľúč? Tu je. Veľmi dobré. Zaťahneme šrobík. OK, potrebujeme rozvody. Čiže to je, nie rozvody, ale no však víš čo to je. Perfekt. Čo ešte chce? Change the fluid, olej. OK. Ide tu mali. Tam je ten kľúč. Dobre. Kľúč. Nie, že golf, ale gulf. Ako to myslí vážne? Oj. Ako vážne? No, máme ísť teraz pre olej. Otvoríme. Kľúč nepotrebujeme. Olej. No, pozri. Našúpime do toho gulfu olej, nech je to tip-top. Bude to fajne. Poď. Doprajeme. Tu máš. Aby si nepovedal, cigaj. Aha, že môžeme ukončiť, OK. Zavrieme sa vás. Jo. Jakže nechangeol som si tu. Perfetto. No, okay. A čo tu je žehliaca doska? Nechápem. Joj, však som teraz odtiaľ vyšiel. Do telefonu. Halo, dlaczego mój samochód zgasł na pierwszym zakręcie po wyjechaniu z twojego warsztatu? Po polsky. Zapłacisz mi za to. Po polsky. Chápeš to? Je po polsky toto. Mám tu pizdoval. No dobre. Pozri, čo chce od nás. Neviem si lahnúť. Neviem, jasné, že nie. Ani by som nechcel hen tam. Kokos, tak som sa zlakol. No na co się gapicie? Pakować go do bagażnika. Teraz zobaczy, co to znaczy zajść mi za skórę. Mechanik od 7 boleści. Oj, nie zadziera się z Jarzyną. Jak som sa zlakol, ty kokos. Kokšo. Mohli do toho nahliadnúť do dema. Tak myslím si, že stojí za to si tú hru asi zakúpiť. Čo asi v budúcnosti aj spravíme. No nič, keď sa vám ľúbilo, dajte like a budeme pokračovať. Nazďo všetci.